všetci, pozdravujem a musím povedať, že som neočakával, že to bude mať toľko pozretí to videjko. Za pár dní, za 5 dní, skoro 590 videní. Sa teším a som tam veľa rozprával, asi budem sa snažiť nejak to skrátiť, ale zase keď vám chcem vysvetliť určité veci, tak tomu treba venovať čas, ináč z toho bude iba taký myšmaš a nikto nebude rozumieť vlastne, že o čo ide. Možno je lepšie sa k tomu viackrát vrátiť, ale mať tie informácie, ktoré treba, ako keď to popreskakujem len v rýchlosti. Čiže idem rýchlejšie k veci. Veľa ľudí sa zaujímalo hlavne od toho Maffetona, od tú 180 formulu, aby som to viacej vysvetlil. Skúsim vám spraviť nejaké grafy a potom by som sa možno mal vrátiť znova na začiatok, lebo som veľa vravel ako taký svoj príbeh kvázi, ale ultra behanie nie je ľahký šport. To je, ja si myslím, že jeden z najextrémnejších športov, ktoré som robil, a som vyskočil aj z lietadla, aj liezli sme ľady, aj kadejaké šialené veci, ale vedome bežať vlastne, keď už má človek toho dosť a keď sa cíti strašne zle a stále tlačí a beží ďalej niekam, sa môže dostať do takých nepríjemných situácií ďaleko od auta, od domu a tak ďalej. Treba nad tým porozmýšľať. Ultrabehanie nie je jednoduchá vec. Takže tak. Čiže začnem vlastne. Jara Beneš sa ma pýta, že či by som mohol viacej hovoriť o tom, ako pracujem s tepmi, jak si umeriam a tak ďalej. Jednoduchá vec, v podstate mám Garmin, mám hrudný pás na sebe, takže vidím tie tepy okamžite ako idú a časom vlastne, keď budeš behať, tak zistíš, že na akých rýchlostiach, vlastne keď bežíš aké tempa, tak ako ti funguje srdce. Napríklad teraz viem, že keď bežím na treadmille, na páse, trebárs vo vnútri a chcem mať 149 tep, tak musím bežať 4 minúty 20 sekúnd na kilometr a ten tep bude zhruba niekde tam. Keď bežím vonku, tak môžem bežať pomalšie. Proste časom sa naučíš vnímať podľa rýchlosti, ako bežíš, že aké máš tepy. A hlavne na rovinách, v kopcoch alebo dole kopcom je to iné. To sa odhaduje ťažšie. Dole kopcom stále si telo tak trochu oddychne a keby si chcel držať ten tep sústavne, tak treba hore kopcom musíš kráčať a dole kopcom musíš bežať oveľa rýchlejšie. Ďalšia vec je vlastne nejaké rady z praxe pre beh v kopcoch a z kopca. Vlastne povedal by som, že keď beháme ultra, tak alebo keď sa dívaš na pretek z pohľadu ultra bežca, tak kopce, vlastne musíš si predstaviť, že sa chceš dostať z bodu A do bodu B čo najrýchlejšie. A to by bol štart a cieľ. A teraz musíš uvažovať nad tým, z celej tej vzdialenosti, dajme tomu 100 kilometrovej, sa stane taká šachová partia, že musíš si predstaviť, že čo je pre teba lepšie, hej. Treba sú tam nejaké strmé steny, strmé kopce, ktoré nebudeš bežať, ale radšej ich vykráčaš a potom dole z kopca môžeš bežať o to rýchlejšie a po rovinách budeš tlačiť na pílu trebárs, alebo čo není výhodné vybehnúť nejaký kopec a potom za to zaplatiť neskôr. Častokrát sa ti môže stať, že bežíš hore kopcom, dávaš nejaké tempo, ledva bežíš, máš tepy niekde 170, 180 a vedľa teba kráča chlapík, ktorý tam práve raňajkuje, dáva si svoju strávu, pije vodu a kráča vedľa teba vlastne takou istou rýchlosťou, ako ty bežíš. A na konci ti môže podať ruku a zmizne preč a ty si tam proste úplne vytočený, jak motorová píla na veľkých otáčkach. To nemá cenu. Musíš rozmýšľať, že čo je pre teba ekonomickejšie a vlastne časom, ak sa z teba stáva rýchlejší, lepší, silnejší bežec, tak určite v tých kopcoch budeš proste bežať viac vecí, ako keď s tým začínaš, alebo tak. Ale není hanba vykračať nejaký kopec, byť múdry a jak ťa niekto veľmi štve, kto beží vedľa teba, tak sa ho spýta, jak sa má
jak sa volajú jeho deti a tak ďalej, či má psa, nejakú otázočku tam hod, nech sa chytí, začne ti vyprávať, rozhodíš ho trošku, čo sa týka tepov a chalanko dobehol za 5-10 minút, už kráča s tebou, to je jedno. S tým sa proste vôbec nemusíš trápiť. Netreba sa cítiť zle, treba sa na to dívať ako šach. Proste ultra častokrát vyhráva múdrejší, nie rýchlejší. Takže tak. To by bol Jara Beneš. A teraz ideme k tomu, že Miro Brdko sa pýta, že veľa robí hlavne vytrvalostné športy a bicykluje vytrvalostne, čo je v podstate to isté, aj keď robíme my, a že má problémy s krčami a pije magnézium a tak ďalej a počul, že si nosím sol. Povedal som naposledy, že si nosím sol. Mal som na mysli vlastne salt stick, sú to tablety, majú v sebe obsah nejakých vápnik, kalcium, magnézium, proste je tam nejaké zloženie, v skratke to volám sol alebo voláme, ale v skutočnosti sú to salt stick tabletky. Ja si dávam na hodinu 2, niekto si dáva 1, niekto si dáva 3, proste to je jedno, ale dá sa ísť aj na kliniku, kde vám vyrátajú vlastne to, že koľko sa potíte za hodinu a podľa toho, koľko tabletka obsahuje tých minerálov, ktoré vlastne telo ľudské vypotí, tak toľko ich treba nahradiť. Keď sme behali džunglu, tak tí medici nám vravili, že lepšie je viac ako menej, pretože s tým sa nemôžeš v podstate predávkovať. Pri najhoršom to telo zo seba vypotí, ale keď máš tých minerálov málo, tak dostávaš krče. I keď čítal som veci, že to je len taká fáma, že tomu netreba až toľko prikladať dôraz. Častokrát ľudia majú krče buď preto, že málo pijú, alebo preto, že prepália tempo hneď na začiatku a vlastne do svalov svaly sa zakyslia a dostane sa tam veľa tej kyseliny mliečnej kvázi a potom sú z toho krče takisto. Ja nie som nejaký medic alebo doktor, ktorý sa rozumie presne týmto termínom, čiže vravím to veľmi laicky, ako to volajú bežci. Ja si ani nemyslím, že tam proste je nejaká kyselina mliečna, to je len produkt nejakého spalovania karbohydrátov alebo niečoho, taký vedľajší účinok proste. A ani tá kyselina mliečna pre ľudské telo není zlé, akože tam je nejaký iný problém, ale to je jedno, môžeme sa o tom baviť takto. Ak niekto viete, že presne o čo tu jedná, keď sa proste vytvárajú krče, tak kľudne to píšte tam dole pod video, ja sa tiež sa rád naučím. Čiže tak, Miro, stráž si hlavne heart rate a dávaj telu dostatok vody, povedal by som. To sú dve veci, ktorým by som sa venoval, a keď robíš vlastne vytrvalostný šport alebo cyklistiku, tak sa musíš stále dívať na, ako som už vrával, že sa presúvať vlastne v tej vzdialenosti, že aby si tam bol dobrý. Není to nejaký krátky šprint, kde to môžeš proste pustiť. Takže nedovol telu, aby išlo do tých krčových hraníc. Určite sa stráž a ľudí, ktorých máš chytiť, tých neskôr chytíš a tých, čo sú lepšie ako ty vyhrajú pretek. Tak to je. Ale ak sa odpáliš za 20 minút a nevieš chodiť alebo točiť pedálmi, tak si skončil. Ďalšia vec, Roman Váňo sa ma pýtal a my sme si to vlastne už vydiskutovali aj, pretože to bola taká zaujímavá, ale jednoduchá vec, že ako si vlastne Garmin má v sebe nejaké zóny, zóna 1, 2, 3, 4, 5 a tie zóny sú nastavené podľa určitých tepov a potom človek vidí, že v ktorých tepoch vlastne trénuje. A keď sme sa bavili o tom Philovi Maffetonovi, on rozpráva o tom, že si človek vyráta svoj heart rate, čo by bol v mojom prípade 149 a vlastne tá ideálna hranica pre mňa trénovať je medzi 149 a 139. Vtedy sa telo najlepšie učí páliť tuky. No lenže s Garminom sa to trošku bije, pretože keď si kúpite Garmin, tak sú tam tie tepy nastavené vlastne od Garminu úplne, neviem, možno majú na to nejaký vzorec, alebo podľa toho, neviem podľa čoho to vyrátávajú oni, ale každopádne tie tepy sa dajú zmeniť, dajú sa nastaviť podľa vás, ako chcete. A Roman sa ma pýtal, že či je na to nejaký vzorec, ako sa to nastaví a tak ďalej. Ja som našiel, vlastne pýtal som sa Tony Prazák, čo je host a ona je takisto majiteľ Endurance Planet.
podcasty na YouTube sa dajú stiahovať veľmi, veľmi dobre a poradila mi, že sa to dá veľmi nastaviť tieto svoje tepy podľa Joe Friels blog. Dám na to link dole pod video, keď na to kliknete. Joe Friels, on je asi triatlonista alebo niečo také. Chlapík zo štátov z Arizony. A je tu blog vlastne o tom, že ako si nastaviť tieto heart ratey, ale podľa toho, čo som vlastne pochopil od Maffetona, tak by som povedal, že on uznáva vlastne len dve zóny. A jedna by bola aerobná a druhá anaerobná. Čiže ak som pod 149, ideálne 10 mínuse, tak vtedy mi najlepšie páli tuky. Ak sa dostávam cez to číslo, tak už idem do pálenia cukrov, kde v podstate pre mňa ako ultrabežca nemá cenu trénovať, pretože sa tam nikdy nebudem dostávať. Ak trénujete polmaratón, maratón a tak ďalej, samozrejme potom tam vzniká vlastne threshold, hranica a tu si treba podávať ďalej. Do čerta, OK. Takže takto nejak skúsim vysvetliť. Tu je nejaký graf, hej. Tu je vaše minimum, nejaké tepové minimum, ktoré je tu. S týmto vieme robiť, čím je človek lepšie na tom atleticky, fyzicky a tak ďalej, tak ten tep sa znižuje v pokoji trošku dole. Ale trvá roky dostať ho trebárs do minus 10 od nejakého tepu, ktorým začínate. A ja si myslím, že to je dobré číslo, ale podľa mňa nepodstatné, pretože s malým tepom sa žiadne preteky vlastne vyhrať nedajú. Potom maximálny tep by bol niekde tu. A ten vám je daný vlastne vzorcom tým, že neviem presne ten vzorec, môžem to nájsť, dať to tam, každý si to vie vyrátať a v mojom prípade by to bolo 185. Je tam nejaký tep plus vek, plus neviem čo, proste to je 185, hej. A teraz tu niekde je môj threshold, to je vlastne hranica toho, kedy už proste spálujem cukry na takej frekvencii, že po niekoľkých kilometroch musím kráčať, že proste tie svaly odchádzajú, hej. A niekde tu chce Maffetone, aby som trénoval. To je taká tá hranica vlastne, kde mi pod ňou tu niekde 10 plus minus najlepšie páli tuky. Podľa Maffetona, keď ideš ďalej sem dole nižšie, tak už sa dostávaš do hranice, ktorá je v podstate junk miles, alebo zbieranie vlastne ako keby smetí, že môžeš tu niekde na týchto tepoch behať a nič sa s tebou nedeje, pretože je to pre tvoje telo nevýhodné. Čiže tu niekde od 149 minus 10, tu chcem byť. Ale teraz, ak beháte treba polmaratón 10 km alebo maratón, to je vlastne tak rýchly pretek, že sa chce človek dostávať do tej svojej thresholdovej hranice a prípadne ju podávať ďalej. A na to by mal človek robiť nejaké také veci, že keď trénuje, tak tie tepy sa dostávajú ďaleko za threshold, kde to chvíľku podržíte a tým vlastne táto hranica by mala ísť hore. A čím táto hranica thresholdu je vyššie, tým budete vedieť bežať rýchlejšie preteky a vlastne telo sa stále ešte bude držať v tej hranici kvázi pálenia tukov. I keď pri maratóne v podstate, keď to človek dáva bomby za 2,40 je vybavený, hej. Teraz predpokladajme, že maratón sa vlastne nebeží na tom, čo človek jedol ráno predtým, ale telo využíva energiu, ktorá bola dodaná skoro až 12 hodín dopredu. Čiže ak jem karbohydráty a tak ďalej nejaké, tak tých 2,5-3 hodiny musím vydržať, páliť cukor bez problémov a ľudia takisto do toho si dávajú nejaký gel alebo pijú Gatorade alebo takéto sladké drinky, čiže s tým takisto si držíte tú hranicu cukrov vlastne ďalej, aby vás to cez ten maratón prenieslo, ale z pohľadu ultrabežca, keďže kopce kráčam, z kopca bežím rýchlo a stále ešte pod tou hranicou roviny bežím easy, vlastne je to šport špecificky daný vytrvalostne, kde nemusím až tak si zvyšovať svoju hranicu thresholdu. A takisto keď človek keď začína s behaním, není dobré
začať behať nejaké šprinty, pretože to telo ešte nie je na to pripravené, svaly sú slabé a tak ďalej. Je dobre držať sa vlastne, nabehať si nejaký základ, hej. A ja keď behám vlastne pretek a trénujem naň, tak sa snažím nabehať si nejaký základ, ktorý by bol možná 5 mesiacov behať dlhé a pomalšie behy a až potom pred pretekom dať nejaké tempa. Ten základ, keď človek nebehá nikdy, treba zvraví sa, že bežcom ideálne rýchlým a dobrým sa stáva človek po 4 až 5 rokoch tréningu. Hej. Môžeme to skúsiť, a ja tlačím na pílu celkom, toto je ešte len môj 3. rok, ale v podstate toto všetko, čo robím, ešte stále sa považuje ako taký základ. Čiže až o 2 roky neskôr by som mal alebo človek by mal dosiahnuť taký svoj potenciál. Tam niekde už bude naozaj mať nejaký základ. No a toto je dôležité sa nad tým zamyslieť, hej. Možno teraz sa rozprávam s ľuďmi, ktorí behajú 10, 15, 20 rokov a vy viete, o čom hovorím. Proste tam máte kilometre, ktoré už vám nikdy niekto nevezme, členky silné, kolená silné a tak ďalej. A ak chcete sa zrýchliť proste, tak tam sa dá trošku tlačiť na pílu, ale keď s tým človek niekto začína, treba sa sústrediť proste tomu základu určite. No a tým sa vlastne dostávam k otázke, ktorá ma trošku vystrašila, i keď bola veľmi, veľmi v podstate jednoduchá. A pýtal sa ma Palo Medveď a povedal, že sa pripravuje na Štefánika, nechce ho vyhrať, ale má málo nabehané, alebo takto, začalo to takto, že ahoj Majo, prepáč, že ťa zase otravujem, ja len či mi neporadíš nejaký osvedčený tréning na rýchlosť. Čo by som sa dostal okamžite k týmto nejakým tabáty, hej, alebo nejaké intervaly, zrýchlenia a tak ďalej. Ako tam sú krásne veci, ktorými sa v podstate dá pridať. Lenže potom som sa pýtal Pala, že koľko ti trval najdlhší beh a aký bol tvoj najdlhší beh. A Pálo povedal, že pripravujem sa na Štefánika, nejdem ho vyhrať, mám málo nabehané, najviac som zabehol 9,7 km za 57 minút. Vtedy prišli problémy s kolenami a s tým aj výpadok. Potom som začal postupne a dostávať sa na limit. Dnes som sa dostal na limit a dal som za 50 minút 8,5 km. Čiže Palo a iní, predpokladám, že takýto problém môžu mať aj iní ľudia. A v tomto prípade vlastne, keď máš problém zabehnúť 10 km, sa vykašli na to, za aký čas tie kilometre bežíš. To proste musíš úplne, ale úplne dať z hlavy von, hej. Keď chceš byť ultrabežec a chceš ísť bežať 140 km pretek a rozpadávaš sa na 10 kilometroch, tak na čo chceš bežať 10 km rýchlejšie, keď vlastne ich nevieš zabehnúť a potrebuješ bežať 140 km. To je 13 krát viac. To proste nemôžeš ani tak brať. A pritom najhoršie na tom celom je to, že keby si zabehol 10 km za 57 minút alebo za hodinu a dajme tomu, že si tak tvrdý chlapík, že to vydržíš ďalších 130 km, tak vyhrá Štefánik Trail za 14 hodín. To je presne to, čo som vravel v predošlej časti. Videl som tam koment, že sa na tom vlastne Martin Urbaník zasmial, že ak dá niekto Štefánik Trail za 14 hodín, vyperie mu špinavé tričko a tak ďalej. Ale ono to nebolo mienené takto, hej. Ja len vravím, že v podstate, keď si maratónec alebo polmaratónec a bežíš 10 km za hodinu, tak si slabý, si pomalý. Ale keď si vyrátaš toto tempo a držíš ho na 140 km, tak si rýchly jak sviňa. Čiže Pálo, ty nie si pomalý, ty len potrebuješ bežať ďalších 130 km. A preto by som ti poradil, vykašli sa na čas a nájdi si proste spôsob, akým budeš zvyšovať tvoju kilometráž týždennú alebo mesačnú a tak ďalej.
Ja som to kedy robil napríklad tak, že zobral som si auto, do auta som dal vodu, nejakú strávu a tak ďalej, hej, s čím som kedy behal. Teraz šiel som niekam na nejakú peknú cestu, rovnú cestu, kľukatú cestu, hore-dole cestu, proste to je jedno, čo chceš bežať. Tam som zaparkoval auto, zamkol dvere a bežal som 5 kilometrov jedným smerom. Na Garmine som sa díval proste, keď bolo 5, tam som sa otočil a bežal som 5 kilometrov do auta, čiže som mal 10. V aute som sa napil, niečo som zjedol a na druhú stranu som bežal 5 kilometrov, tam som sa otočil, vrátil som sa do auta, ďalších 5, to už bolo 20. Zase som sa napil, niečo zjedol a bežal som takto hore, dole, až dovtedy, kým mi častokrát nezavolala žena, že či som na hlavu, že som 9 hodín z domu a či už nechcem ísť domov. Čiže to sú také veci, hej. Potrebuješ sa rozhodnúť, že vlastne aký pretek chceš bežať a potom tomu venovať nejaký čas. A ultrabehanie nie je jednoduchý šport a ak ťa nebaví behať, alebo ak ľudí nebaví behať také hodiny, vieš, budeš bežať pretek, ktorý trvá 30 hodín a v tej hlave ti pôjdu také veci, že ak to nevieš dať v tréningu, tak to pravdepodobne nedáš ani na preteku. A bude ťa niečo bolieť, potom ťa bude bolieť niečo inde, potom budeš unavený, potom sa ti bude chcieť spať, potom sa ti nebude chcieť spať, potom sa ti bude bežať najlepšie, ako sa ti mohlo a za 2 hodiny najhoršie, ako si ani nevieš predstaviť a bude sa s tebou diať všeličo, čo musíš zažiť v tom tréningu, musíš byť silný, pripravený na to a cez tieto všetky veci prejsť. Ty musíš vedieť, ako sa ti budú správať tenisky, či ťa zoderú ponožky, či budeš mať mokro v topánkach a či ti to bude vadiť alebo nebude, ako ťa ošúcha tričko alebo neošúcha, či ťa vesta zodere na chrbáte, či ti slnko spáli proste krk a chceš nejaký krém alebo nechceš krém. Ty musíš dať do toho strašné množstvo času a kilometrov, aby sa v podstate stal z teba nejaký ultrabežec a takisto aj ostatní ľudia, ako to nebude len tak a naozaj nejaké 10 km vzdialenosti sú v podstate z ultra pohľadu nepodstatné, nedôležité. Pri nich sa človek veľmi, veľmi málo naučí. Ja keď som šiel do džungle a vedel som, že tam bude mokro, tak som si vylieval do topánok vodu vlastne počas behu, aby som mal stále nohy v mokre a snažil som sa s tým bežať a nevšímať si to. Čakal som, že budú nejaké plusgiere a nemal som žiadne Vivo Barefoot. Topánočky sú perfektné, Swiftway ponožky, žiadne problémy. Ale to je všetko dobre vedieť vlastne. Nemôžem si dať na seba, ja neviem, ponožky, ktoré som nikdy nemal, alebo tričko, ktoré som nikdy nemal a ísť zajtra bežať 80 km a na 30 mať zodraté nohy do krvi proste. Čiže tak. Tak snáď dnes to strihnem 23 minút. 24 možná, snažil som sa rozprávať rýchlejšie, aby sme vykryli viacej toho a ak máte nejaké veci, pýtajte sa ďalej. Rozmýšľal som, že možno spravím videjka také, že ultrarunning 1, 2, 3, 4, 5 a vlastne budem sa snažiť nejak to spraviť, že od začiatku celé, keď začneme s tým, že kedy je dobré začať v barefoot topánkach a pomaličky si stávať nejaký základ, naučiť sa behať, vlastne to je najdôležitejšie, naučiť sa behať, forma a tak ďalej. To sú veci, ktoré sa nedajú preskočiť proste. Tým silnieš to, ako beháš, ako dopadáš, ako ti dopadajú nohy. To sú všetko strašne dôležité veci. Možno by sme sa mali vrátiť späť od 1 a dostať sa až vlastne k tomu, že niekto chce vyhrať pretek, hej, lebo takto je to veľmi, veľmi rozhádzané. Takže tak, ďakujem všetkým, zdieľajte videjko ďalej a ak máte nejaké otázky, vravím sem s nimi. Ja vám dám link tam dole o tom, ako si nastaviť Garmin podľa toho chlapíka. A ak by to bolo príliš komplikované alebo čo, zjednodušite si to ako ja. Vyrátaš si svoj heart rate, v podstate dám tam linku aj na toho Phila Maffetona a behajte 10 v mínuse, nič cez plus, tým sa nič nedá pokaziť v podstate. Peace.